Do hybridnej skupiny môžeme rozhodne zaradiť aj druhé testované auto, Peugeot RXH. Nafta s elektrikou stále nepatrí medzi obvyklé kombinácie. Potenciálni majitelia tak získavajú pomerne unikátne auto. To, že ich na cestách nie je veľa, je teda príjemným bonusom navyše. Oproti obyčajnejšej 508 vyzerá RXH zrejme o triedu zaujímavejšie. Súvisí to nielen s dennými letkami, ale aj s tým smelým a moderným oplastovaním. Navodzuje to dojem akéhosi pseudo-offroadu, ale po všetkých tých skautoch, allroadoch a ďalších podtituloch jednotlivých automobiliek sme už na podobné triky zvyknutí a vieme, že je to skôr dizajnová záležitosť. Alebo? No dizajn nezatienil ani praktickosť a hneď si povieme, čo všetko 508 RXH dokáže. Okrem naftového agregátu, ktorý poháňa predné kolesá, je tu tá už spomínaná elektrika. Na pohľad nízky výkon, avšak vysoký krútiaci moment a okamžite od naštartovania. Smeruje na zadné kolesá a dokáže touto silou, ale aj trakciou danou ťažkými batériami v kufri vytlačiť auto aj do serióznejšieho kopčeka. Ako sa hovorí, nie je to nevyhnutné, ale poteší to. Samotný systém pohonu tohto auta je úplne rovnaký ako ten, ktorý ste videli, ak ste videli náš test Peugeot 3008 HiMotion 4. Čiže toto auto je schopné nielen fungovať ako klasická predokolka, ale práve pre tie prípady použitia v tom jemnom teréne je tu aj pohon všetkých 4 koles, ktorý sa dá zapnúť či už automaticky, alebo ho viete zapnúť natvrdo. V záujme čo najnižšej spotreby, o ktorú sme sa samozrejme snažili, sme jazdili stále v automatickom režime. Ten počas nášho testu nemal s nami žiadnu prácu. Chce to len zvyk naučiť sa žiť s jeho robotizovanou prevodovkou. Púšťať plyn pred radením a nechcieť od nej veľa, to sme sa naučili celkom svižne a odmenou bola aj patrične ladná jazda. Na moje prekvapenie v tomto aute je veľké ticho. Sadol som do auta, človek ide mestom, vyjde mimo mesta a to aute je naozaj veľké ticho. Samozrejme, keď otvorí okno, tak ten hluk vám prenikne, ale je veľmi dobre odlučnené. A musím povedať, že po tých prvých niekoľkých desiatkách kilometrov ma aj v celku zaujal taký ten prémiový pocit, ktorý sa podarilo Peugeotu dosiahnuť v tomto aute. Páčivý exteriér doplňa kabína, ktorá bude robiť majiteľom radosť. Materiálmi, usporiadaním, no i celkovým vzhľadom a takou príjemnou atmosférou. Odkladacie priestory zostali rovnaké ako pri obyčajnej 508. Naozaj si ani tu pomaly nemáte kam odpratať všetky tie drobnosti, ktoré zvykneme nosiť pri sebe. Batožinový priestor však podobné starosti nepozná. Otvára sa i zatvára elektronicky, na čo sa celkom zvyknúť dá. Autu odpustíte aj skutočnosť, že rukou by ste to dokázali rýchlejšie. Nezabudnite však na batérie, ktoré sú tu ukryté v podlahe a vytvárajú dlhý, avšak plochý kufor. Na to, že to nie je žiaden sťahovák, zvládne dosť. Dajte ale pozor, aby ste nepodcenili hmotnosť batérií. Situáciou, v ktorej si spomeniete na tú hmotnosť, je napríklad aj prechádzanie takýchto lesičok, kedy úplne cítite, ako vás to tak ťahá. A na druhú stranu, pokiaľ nebude vyslovene úplne mokrá cesta alebo veľmi nasnežené, toto nebude žiadnym problémom, pretože tá elektronika to vždy dokáže zachrániť. Len jej zbytočne nenakladajte, netreba to s ničím preháňať. No a aký je náš výsledný dojem? Prekvapivo dobrý. Spolunažívanie nafty a elektriky je príjemné tak po výkonnostnej, ako aj po akustickej stránke. Body dávame autu aj za jazdné vlastnosti. Jednou z veľkých výhod, ktoré sa spájajú s hybridnými autami, je to, že v podstate máte vždy zadarmo automatickú prevodovku. Čo je, povedal by som, v tejto triede, respektíve mala by to byť pomaly štandardná výbava. A je tu dokonca aj možnosť manuálneho radenia. Sú tu takéto väčšie pádla pod volantom. Ja osobne som ich nepoužil za celý čas ani raz. Myslím, že ten automatický režim vie, čo robí. A jediná taká malá výtka, čo by som mal, je tu taká snaha o taký možno iný tvar tej radiacej páky a pre mňa je to také, že vždy, keď som radil, tak som dosť často dal práve do toho manuálneho režimu a potom zbytočne, kým som prišiel na ten svoj omyl, tak som zbytočne ten motor vytáčal.
Toto vám ale ako budúcim majiteľom hroziť asi nebude. Predsa len na zvykanie si na auto budete mať o niečo viac času, ako sme mali my. Rozhodne možno potom aj vy zistíte, že život s hybridom je nepochybne zaujímavejší.